Na Slovensku je aktuálne registrovaných 4922 AED prístrojov. Externé defibrilátory sa stali bežnou súčasťou miest a obcí. No čo je najpodstatnejšie, ľudia sa ich neboja použiť. Minuloročné štatistiky hovoria jasnou rečou. Dobrovoľníci či náhodní svedkovia zachraňovali pomocou nich v priemere až 3 životy denne. Od 1.1.2025 je zákonná povinnosť pre obce nad 500 obyvateľov. Defibrilátor sme zakúpili, nainštalovali sme ho na exteriér požiarnej zbrojnice. Tak ako v iných obciach, aj v Párnici môže operátor záchrannej zdravotnej služby kontaktovať 3 dobrovoľníkov. Tí sú pripravení externý defibrilátor kedykoľvek použiť. Pred pár dňami využili takúto spoluprácu poprvýkrát. Dobrovoľníčka pani Tatiana nezaváhala. Okamžite sadla do auta, vzala obecný defibrilátor a zamierila s ním do 3 kilometre vzdialeného Žaškova. Jednalo sa o staršieho pána, ktorý skolaboval doma vo dvore. Okamžite som začala s resuscitáciou a následne som použila AED prístroj z našej obce. Prípad v obci Žaškov je ukážkovým príkladom toho, ako funguje zásah s AED prístrojom. Operátor tiesňovej linky na miesto vyslal ambulanciu rýchlej lekárskej pomoci a zároveň aj zaškolenú kontaktnú osobu z blízkeho okolia. 78-ročný muž bol následne transportovaný do nemocnice. Počas minulého roka pomohli AEDčka pri 170 resuscitáciách, čo je približne 15% úspešnosť. Bez siete dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú bezplatne na úkor vlastného času aj finančných nákladov, by bolo toto číslo bez pochyby nižšie. Operačné stredisko záchrannej zdravotnej služby v registri eviduje 11 089 kontaktných osôb zaškolených na obsluhu prístroja AED. K tomuto všetkému som sa dostala pomocou pohotovostného patracieho tímu, kde som dobrovoľníčkou a pracujem ako zdravotníčka. Dobrý pocit, že som niekomu pomohla. Z Párnice Veronika Magurová, televízia Joj.